Všeobecná zdravotná poisťovňa dnes, v tento pracovný deň, objednáva u doktora Kostku služby za viac ako 10 000 eur denne. To je tých 3,2 milióna. Je na každý pracovný deň viac ako 10 000 eur. Inými slovami, slovenskí poistenci sa dnes, v tejto chvíli, každý deň skladajú na osobný profit doktora Kostku vo výške 5 000 eur denne. Za týchto okolností podľa mňa zostáva len jediné. Vyzývame predsedu vlády, aby okamžite zabezpečil zrušenie tejto zmluvy, na základe ktorej doktor Kostka má objednávku na 5 000 eur zisku osobného denne a zároveň vyslovujem garanciu po konzultácii s predsedom strany aj s našou tieňou ministerkou zdravotníctva, že ak to neurobí, tak to bude prvá vec, ktorú my po voľbách urobíme. Pán Kostka sa tak stal stal sa pravdepodobne najziskovejším podnikateľom v slovenskom zdravotníctve, ak nie na Slovensku vôbec. Aby ste si to vedeli predstaviť, dovolte mi vám ukázať toto porovnanie všetkých tých, ktorí sa v zdravotníckej chobotnici nejakým spôsobom pohybujú. Je to hrubá marža za rok 2014, teda pomer zisku a tržieb. Koľko z každého eura, ktorá tá firma dostane, je jej zisk. Zisk je majiteľov. Pažinkovci, ak si pamätáte, polikliniku v Prešove, ktorú vybudovala súčasná pani predsednička úradu pre dohľad aj so svojím manželom a ktorú neskôr predala Pente, tá sa pohybuje okolo 20 %. Nemocnice skupiny Penta Svet zdravia sa minulý rok pohybovali na úrovni 23,8 %. ESET, ospravedlňujem sa majiteľom ESETu, že ich sem pridávam, ale aby sme videli najúspešnejšiu slovenskú firmu vôbec, ktorá nevyrába žiadne hmotné produkty, ale predáva cez internet antivírové a preto aj môže mať naozaj na každé euro trže veľmi vysoké marže, tak tie marže sú minulý rok 26,5 %. Teta Anka mala veľa firiem, tak aby sme boli férovi k pánovi doktori Kostkovi, boli sme tu najziskovejšiu. Najziskovejšia firma tety Anky mala maržu v roku 2014 na úrovni 33,9 %. Teda každé tretie euro z tých, čo zarobili, bol zisk. A potom je vlastná Superliga doktora Kostku, na ktorú sa nechytá ani teta Anka, ani Penta, ani Pažinkovci, ani ESET. Doktor Kostka mal v roku 2014 hrubú maržu vo výške 54,5 %.